Príjemné dobré ráno, približne 25 kilometrov od Púchova sa nachádza nádherná oblasť Čertov a práve tu se nachází jeden 3hvězdičkový hotel, který si jdem zkontrolovat. Náš hotel byl otvorený před 2,5 roky, je to nový hotel, je zameraný na wellness a turistiku. Takže jdeme se podívat na standardní jednolůžkový pokoj. Takový menší, co tu máme, televizi, LCD, tady minibar, tady teda chybí. Podíváme se na matraci. podľa čoho muži vyberajú letné prázdninové dovolenky? Vyberáme podľa toho, čo je tu, aké aktivity pre deti. Čo by si tu vylepšila, povedz, čo chyba? Wi-Fi? No tak tu Wi-Fi a ještě možno signál. Uděluju 3 hvězdičky z možných 5. Takže snídaně podáváme formou švédských stolů, obědy à la carte. Dobrý den. Dobrý deň, Můžu se podívat, co dneska vaříte? nech sa páči. Tady vidím nějaký maso. Pripravené rezne, cesničku budú mať deti z tábora. Tu máte v tom tábore aj Američanov, oni sú spokojní s našou slovenskou stravou? Áno, myslím, že veľmi. Ľúbim brinzové halušky. Aj Američania ľúbia brinzové halušky. Thank you very much. Ďakujem. Prosím, prosím. Tu je vonkajšia kuchyňa. Áno, nech sa páči. Dvaja chlapi v kuchyni. Ktorý z vás dvoch je šéf? Ono, šéf som v podstate ja. Aký je šéf? No, zatiaľ dobrý, no uvidíme, ako to bude pri premiách. Takže abych hodnotil zodpovědně, objednal jsem si všechno, co mají v letní kuchyni. To znamená, hodnotím jídlo, dávám 4 hvězdičky z možných 5. Tak nacházíme se v hotelovém bazénovém světě. Máme 2 bazény, máme relaxační bazén a plavecký bazén. Vydržíš normálne, že zadržaný dých? No, vydržím. Dobre, tak skús schválne teraz, že koľko vydržíš pod vodou. Prežil si? Samozrejme. Koľko to bolo? Tak, asi minúta a pol. Jedna infrasauna, jedna parní sauna. Tady vidím ochlazovací vědro, finská sauna. Lenka, ja som na vás počula, že vy ste nielen veľmi dobrá masérka, ale že vy ste aj folkloristka. Cez tie lazy tečie vodička a v nej šaty perie Anička. Hodnocení wellness dávám 4 hvězdičky z možných 5. Len kúsok od hotela sa nachádza takáto mini zoo. Si šťastný? Jsem šťastný. Hlavu jsem ještě nekrmil. A ta druhá se nějak stydí. Na plac? Pojď. Největším lákadlem této lokality je příroda. Přede mnou Beskydy, za mnou Javorníky. Aj my sme to Najčistejší počuli. vzduch, že tu je, sa hovorí na Čertove. Počuli sme to aj my. Keď sa tak zhlboka nadýchneme, tak môžeme potvrdiť, že je čistý, hej? Hej. Zbierame bylinky čerstvé, zbierame. Na hryby, že? No, na houby chodíme, áno. Podarilo sa nám zistiť, že túto lokalitu mnohí ľudia vyhľadávajú aj kvôli vám a vašim pareným buchtám. Áno, áno. Takže takhle my to vaříme tady už 25 rokov. Příroda, čistý vzduch, proto dávám 4 hvězdičky z možných 5. Celkové hodnotenie? Tento hotel prošel. Ale nevím, Kika, jestli jsi všimnula, ale právě jsme na pomezí České a Slovenské republiky. Tam sú hranice, len pár metrov. Tady jsou hranice, no pojď a zkus dát nejkulinkaťou linkatější. Nejkulinkaťou linkatejší? Ale toto je tiež dôkazom toho, že Česi a Slováci si ešte stále rozumejú a práve preto môžeme zaželať spoločne krásne Dobré ráno. ráno.